si sexy, on je sexy, ona ou. Ja som sexy, ty si sexy, on je sexy, sexy, sexy. Ja som sexy, ty si sexy, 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 sexy sme všetci. Jakože vážne? Oh my fucking god. Toto je show, staccato flow, strakastinou, hej ho. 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 Prostě skopíroval ty vole, nebo co jako? A mě ty. Som muzikant, ona je Madonna, pozerajú na jej naozaj oveľa viac ako povera, o tom jak vyzerá, žena do koča, do voza, do párová, vzťah, telenovela, hlavolam, ty si ten obraz, na ktorý pozerám. Teraz v noci, ráno, večer a spolu, pocit s ňou, celú tú dobu jedine s ňou, ženou snov, v rytme barov, so žiadnou inou sviňou nikdy by nebolo tak dobre ako keď ležíme, sedíme, kecáme. Meníme polohy, ja, ty, asi si prišla z planéty Zem, točí sa len okolo nej, kolom a dokola okolo nás. Co? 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 Co to bylo? Co to kurva bylo, kámo? Tak to jsem neprobral. Co to piče? Co, bre? Co to bylo, kurva? Friend of my heart, you let you go. Prayers for the fires you light. Feeling like we could do. We don't wanna miss you. Freedom is a lonely control. Tak čo, pripravení? Ja nepočujem. Ja nevidím. Vidím až moc dobre. Teraz to mi krekví zaspomíname na 20 rokov. Bibi! What the fuck was that? I'm sorry, what the fuck? Poznám pesničku, čo leze na nervy, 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 poznám pesničku, čo leze na nervy. Ty vole, co to je? Vylížu ti lasturku. Ne. Vylížu ti Ty takhle štěkáš, tak to budeš moje hafo. Jak jako hafo? Notino Black Friday je tu. Nakúpte výhodňa v pokoji s dopravou zadarmo na všetko. Napríklad na obľúbené značky Hugo Boss, Giorgio Armani a Olaplex. Navyše v aplikácii ľahko a rýchlo. Notino. Ty vole, ještě něco tam má. Ty, tu pozeraj, sem pozeraj. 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 Co to kurva? Tu pozeraj. Do piče. No som, ja som sem dosral. Konáre. Co to bylo? Heaven, New Jersey. Opäť, tentokrát sám. Nevadí, je tam 13 Slovákov. Nestretol som sa ani s jedným. Pracujem ako plavčík, všetko tu už poznám. Hajčalo, plavčíkujeme, zachraňujeme deti, šmíkame sa, tvárime sa, že pracujeme. Na dome 5 najlepších Turkov a Američan.
spikujeme po anglicky, robíš doner, učíš sa turecký dejepis, nadávaš na ich politiku, siktrigit. Robíme party, spievame, tancujeme, furt dačo. Učíme sa turecké neverbálne nadávky, zase robíme party. Rotujúca Katerína, Pablo počúva techno, Paris sa opúšťa, všetci chillujeme na Sherry Lady. Učíme Američanov, čo je futbal, Gary hrá Fifu za Southampton, domáci Galatasaray víťazí. Pomedzi to východy slnka, sunsety, poľské diskopolo, chill, turecký vibe, výlety do Walmartu a naučím sa aj nejaké otočky na surfe. Neviem ako a odchádzam. Plačem, viem, že tam prídem opäť. Cestovanie predo mnou, backpack trip po Peru. Idem do Amazonu, obzerám vozový park, príroda, chill, tu bývam, výlety do džungle, máme mačetu, pohoda. Krmím opice, v noci hľadám kajmany, východ slnka, sem tam zase kajman, plavba po pralese, zas nič nerobím, zapadol som, cítim sa bezpečne, nič mi tu nehrozí, Machu Picchu, top zážitok, zvolám turecké, strieľam životný gól, 5000 metrov nad morom, skoro som umrel, zábery celkom fajn. Ďalší výstup, ľutujem, že som neumrel už včera, stálo to za to. Čávo spieva na lodi, čajky zas na ostrove, kolokolo Minské, skok a som doma. Stálo to za to. Co to bylo? What the fuck was that? Štúdiu Telerána. A musíme povedať, že na farme bol veľmi obľúbený hlavne pre svoju pozitívnu energiu, ale teda nedopadlo to možno podľa tvojich predstav. Denis, ahoj, vítaj u nás v Teleráne. Dobré ráno. Ako si vnímal ty svoje účinkovanie na farme? Vieš, ja som to nevnímal tak pozitívne, ako si to vy opísali, respektíve ľudia na Facebooku to tak nevnímajú. Nebolo ti tam dobre? Čo sa dialo? Bolo mi tam úžasne, akože, a nevedel by som túto skúsenosť ani nič, určite. Ale nečakal som, že vypadnem. No tak to málo kto čaká. Prečo si vypadol? Povedz, že čo ťa zradilo najviac? Karma a ego, by som povedal. Aha. 0-3 dopadol. Áno. Len bod si nezískal. Ani jeden. Ďakujem, že to prísúpne. Počkaj, ako si sa cítil, keď si nezískal len jeden bod? Úžasne. Tešil som sa domov. Ale akože bol som zle naladený, zle nastavený a dopadlo to, ako to dopadlo. Ideme ďalej. Bola to dobrá skúsenosť pre teba celá farma? Ja sa naučil, akože oddychnúť si niekoľko dní od mobilu, telefónu. What the fuck? Palác, krmím veveričky, Westminsterský palác, cvaknem aj London Eye, vyhýbam sa turistom, červená telefónna búdka, opäť sa vyhýbam turistom, Piccadilly cirkus. Musím aj niečo jesť a piť. Už len vodu, som tu kvôli futbalu. Hrá Fulham proti Manchesteru City. Hlavná hviezda je jasná, Tom Kearney, prepáč Erling. Vyhýbam sa fanúšikom, poprosím o fotku. Nádhera. Zdieľam na Instagram a označujem Futbal Tour. Užívam si najlepší futbal na svete. Vypískam Haalanda. Ten samozrejme strieľa gól. Atmosféra je famózna. Štadión útulný. City hrá famózne. Po fantastickom zážitku od Futbal Tour pokračujem Londýn. Ty vole, mi je jebnaka. Mi ukazuje, kam mám ísť. Rilska pokus 1, 2, 3, 14, 15. Kamerujem krídlo lietadla. Nočný Paríž. Nebojím sa. Som veľký chlapec. Reklama na poľskú vodku. Som doma. Ranný východ slnka na Trocadero. Áno, to je Eiffelovka. Prekvapivo málo turistov, káva nikde. Utekám do Disneylandu. Vstup, vyhýbam sa turistom, Disney zámok, nestrašidelný dom, plavím sa na lodi po USA, kamerujem Disney postavičky, cítim nostalgiu, som šťastný. Jsem šťastný, ty vole, to je zakončení ten ten, ty vole. Ale hovno. Počkej, to bylo celý? What the fuck? Tak jo, no, tak to bylo brutálně krátký, ty vole, dobré, může být. Ale hovno. Čakala som, že povie Denisa. Co? Ty vole, to... Damn, Daniel. Co to kurva? Так jo. Россия – любимая наша страна. Могучая воля, великая слава – твое достояние на все времена. Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз.
Rosja svasená naša država, Rosja ľúbimá naša strana. Mogučá vola, veliká slava tvoje, dostojanina vse vremena. Slav sa, otečestvo naše svobodnoje, bratských národov sú zvekovoj. Predkami dena múdrosť narodina. Slav sa, strana, my gordím sa toboj. Od užných morej do polárnogo krára skinuli z naši lesa i pola. Odnaty na svete, odnaty taká hraní má Bogom rodná zemla. Slav sa, otečestvo naše svobodnoje, siroký prostor dla mečty i dla žizni gradu si. Slava Rusku. Co to kurva bylo? Vedie, že keď prídem pre nich, no tak spande mi z ruky kalich. What the fuck? Majú aj dom odborov, vedie, že keď prídem pre nich, no tak spande mi z ruky kalich, idem sa nažrať a Češko mi rika dražba. What the fuck? Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingehalten habe. Okay. Yeah.